A ideme si pustiť pesničku. Poďte, deti, poďte ku mne. Budeme si rozprávať. Rozprávočku, rozprávku, vedela ju moja mať. Sedte ticho, tichúčky, nebudete sa jej báť. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa piesok lial a voda sypala, jednoducho v jednej krajine, v jednej dedinke pod lesom na veľkom dvore, žili spolu s inými zvieratkami kohútik a sliepočka. Mali sa veľmi radi, starali sa jeden o druhého, všade spolu chodili a o všetko sa delili. Aj ostatné zvieratká ich mali radi. Iba jedna vec im na kohútikovi vadila. Kikiriki na pánčiky, vstávajte všetci hore. Kikiriki na pánčiky, uvidíme ranné zore. Kikiriki na pánčiky, raňajky sú na dvore. Kikiriki na pánčiky, gazda na poli orie. Nebuď má. Kikiriki. Kikiríka si kohúčisko jeden. Vidíš si tak...